Zdarec jak sviňa. Jiří Kokmotos A Vít Němeček. přinášejí podcast o moravských osobnostech. A těch, co na Moravě působí. Dobrý den, naši milí podcastoví diváci a posluchači, vy, kteří nás sledujete na YouTube kanálu Zdarec jak sviňa, tak budeme rádi, když dáte zvoneček a odběr tím pádem, to vám bude furt vyskakovat, jakože je nový a nový díl, což děláme většinou, když nám to časově vyjde, každý čtvrtek, tak. Teď se snažíme každý čtvrtek, samozřejmě poslouchat nás můžete i v podcastových aplikacích na Apple Podcast nebo Spotify. Tak, náš podcast je založený na tom, že si zveme do našeho tady improvizovaného studia v pivovarském domě Poupě zajímavé lidi, kteří se proslavili díky tomu, že jsou to šikovní Moraváci, anebo lidé na Moravě působící. Dneska nastal ten Druhý případ, ano. Protože naším hostem je Petr Samuel, teď vlastně asi kuchař, ne? Je to tak. Je to tak. Zdarec jak sviňa. Ja by som chcel k tomu povedať, že my ešte pred nahrávaním ste ma strašne potešili, že som sa pýtal, že ak ste na mňa došli. No. A vy ste mi povedali, že som taká výrazná brnenská postava. To ste? Takže niekto mi prvýkrát povedal, že som brnenská postava, čo ma strašne potešilo. Že už ma nenazývajú tým Slovákom. Výrazná postava v Brně? Brnenská postava je lepšie pre mňa. Tak ať si na začátku tady vyjasníme tyhle ty národnostní věci. Tak vy jste už v podstatě, bych řekl, domestikovaný Brňák, protože jste tady někdy od roku 2011, 10, nějak tak? Veľmi dobré informácie máte. Áno, je to tak. Neviem ani ja presne, lebo tak nejak napomedzi to bolo, takže buď 10 alebo 1. Takže už jste víc Brňák, ne, než... Som viac Brňák než hoci čo iné. Tak původem jsme se dočetli, že jste ze Šaly. Je to tak, presne. Tam je velká chemička. Tá, to viete. Tady máme informace o všem. Kurník, šefa, toto je príprava teda. Tak normálne sa začínam bať teraz. Ne, tak my to víme, protože tu chemičku vlastní člověk vysoce postavený v naší zemi, možná budoucí premiér, takže... Áno, je to tak, ale ja si to ešte pamätám z čias, kedy to nemal a potom to bola veľká vec, že do Šale došiel tento pán a začalo sa to tam všelijak divne kaziť. No a že teda pocházíte z místa, kde je velká chemička, hodí se vám to nějak v tom dnešním podnikání? Ty kuchařině. Nikto sa ma na toto nikdy nespýtal, ale ja by som povedal, že sa mi to hodí v tom, že som odolnejší voči všetkým veciam. My, jak tam vypúšťali od malička tie veci, takže som Sníst cokoliv. Áno, môžem zjesť čokoľvek, môžem tu dýchať smog, všetko a nič mi to nerobí. Presne tak. Hovorím si, že jaký čistý vzduch je tu. Oproti tomu šalskému. Jo. No i když vlastně vy jste asi se nejvíc proslavil, teď nechci říct chemii, abych to jako neurazil, ale vlastně jakoby alchymii bych tak řekl, že prostě netradičně nakládáte maso do vlastně sladkých limonád, že jo? No, ono je to tak, že to hlavné jedlo, ktoré máme, tak robíme, ale ja by som skôr povedal, že my sme sa preslávili tým, že používame alebo že dávame do burgeru veci, ktoré by niekto iný nedal nikdy do žemle a skôr by to považoval za nejaké normálne celé jedlo na tanieri a tým si myslím, že sme viac známi ako tým, že dávame do limonád. Do limonád dávame jedno jediné mäso a to najznámejšie je ten náš bůček. Ano, ten bůček, podle kterého se vlastně jmenuje i to vaše bistro, které musíme říct, na Zeleném trhu. Jsou tam food fronty. Je to tak? Ja by som to nazval skorej taký food truck ako bistro, lebo ono niekedy nám zvyknú chodiť správy alebo tak, že si chcú rezervovať stôl. Takže kľudne prídite, ono je to food truck a je sa u nás na stojáka, takže... A tak 2 stolky tam Taký stolečky tam máte. Máme tam 8 stolčekov, ale ono je to také, že ono sa tam rýchlo menia tí ľudia, ak je to na stojáka. Rezervace neděláte, jo teda. Nedá sa to nejako spraviť. No, než se dostaneme ale k tomu jídlu, tak já jsem ještě říkal na začátku, teda ať si řekneme tady tyhle ty národnostní věci. Co vás tenkrát vedlo ze Slovenska do druhého největšího slovenského města, čili do Brna? No ja si myslím, že je prvé najväčšie, že je väčšie ako Bratislava, nie? Velikostně jo, na počet Slováků je druhý, to ještě máme Bratislavu ještě co dohánět. To byla typická cesta, že ze Slovenska do Brna. Je a ono to bolo strašne jednoduché. V tej dobe moja priateľka zo Šaleti takisto, s ktorou máme ten podnik, dokonca máme aj dezertínu, to neviem, či viete. Takže za láskou. Vlastne áno. Jo, no. Za láskou došiel som sem a tu som zostal. A vy jste tady vystřídal spoustu profesí, že jo? Áno, vystriedal som. A ono to ešte... Jsme v pivovarském domě, tak vy to máte taky dělat v pivovaře, prý. V
pivovare? No, Nie. Ne? Tak to mám blbou informaci. Áno, to máte asi. Teraz alebo na niečo, na čo si nespomínam. Možno, že bola niekde možno zmienka, že sme brigádovali pre Gambrinus alebo pre niečo, že sme ponúkali, že to bola jedna z mojich prvých brigád, tak toto vás možno zmiatlo vtedy. Jo. Takže to, ale... Som myslel, že sme kolegové, když tady... Nie, práve, že absolútne nie som cez pivo. Mám rád pivo, ale nie som cez pivo. Boli to úplne na začiatku, že som ponúkal kreditné karty. Pre Vodafone som robil obchodného zástupcu. Ďalších milión takýchto prác som mal. A ono to bolo v dobe, keď som mal okolo 26-27 rokov a my sme vždycky, keď Zuzana mala voľno zo školy, čiže keď jej skončili semestre, tak my sme odchádzali pracovať na Malorku, kde sme si zarobili nejaké peniaze a vrátili sme sa do Brna, kde obidvaja sme si našli vlastne iba na nejaký ten čas také brigády alebo nejaké také kratšie roboty a vždy sme potom odchádzali na pol roka na tú Malorku, kde sme zase si zarobili peniaze. Až to došlo do bodu, kedy som mal, neviem, okolo 30, možno 31 rokov a už to pre mňa nebolo zaujímavé ten život, že tie peniaze, keď som sa rozpočítal na celý rok, ak som si musel zaplatiť odvody a tak už bolo pre mňa zaujímavejšie nájsť si tú robotu aj za menej peňazí, ale aby som mal tú istotu a začal som pracovať v Grand Moravii a v Grand Moravii som pracoval... Čili kousíček vlastne od toho, kde ste teď, ne? Myslím si, že to je jeden z hlavných dôvodov, prečo sme na Zelňáku, lebo sa mi podarilo cez majiteľa tej budovy vybaviť to miesto, kde sme. Takže toto je všetko tak prepletené. A Grand Moravia jenom pro ty, kteří neví, tak je sírárna, poměrně velká, a nejen tady v Brně, myslím. Ne? Áno, oni sú talianskí majitelia, ktorí začali vyrábať podľa talianských receptúr syry na Morave z moravského mlieka a sídlia v Litovli. Jo. Ale tady mají velkou prodejnu na Zelňáku. Tak tím se to vysvětluje, protože já jsem myslel, že říkají, ne, jako parmezán, pravý parmezán je Grand Moravia. A já jsem říkal, co to je za kravinu, že jo? Moravský, jako poslední sír, který je moravský, je parmezán, že jo? Takže oni to jsou italští majitelé a dělají tady jako z místní. Presne tak, ale ono ako parmezán môže mať označenie iba tam okolo, neviem čoho to je, tam je to Reggio Emilia. To je to Parmigiano Reggiano, že jo? Musí to mať DOP značku. A takisto aj vlastne, čo je to druhé, teraz ma to nenapadne, parmezán a Grana Padano, tak je to vlastne ten istý sír skoro, len je potom z väčšej oblasti. Jo, z jiné oblasti. Jo. No a tak jste se teda jakoby dostal sem k tomu stálemu povolání, ale čím vy jste vlastně původně profesí? Ja mám gymnázium, nemám nič iné a... Takže všechno a nic vlastně. Presne, no skôr nič ako všetko. Skôr nič ako všetko. Já jsem měl taky gymnázium, no, dlouhou dobu, pak jsem byl donucen dodělat si školu, no. Ja som vôbec ani nerozmýšľal nad tým, že by som išiel ďalej študovať. Ja už na tom gymnáziu som bol extrémne nešťastný, ja som chcel ísť pracovať a začal som pracovať, to neviem, či tam máte informácie, ale všali som začal pracovať tak, že som začal predávať kvety. To máte tie informácie? No to teda nemám. No vidíte, tak to je... Tak niečo ste sa zasvietili. A už tehdy jste byl takový řízek, když to tak řeknu, vás jako z chlapa. Áno, bol som celý život som taký bol. Tahle tajemná postava prodávala květiny. Áno, ale zase som sa... Byly s tím spojený nějaký jako předsudky společenský? Šala není zase až tak veľké město. Ono je to skôr tak, že my sme boli v tej oblasti dosť známa kvetinárska rodina. Ja som sa k tomu dostal ako 18-ročný, ako úplne prirodzene, ale strašne ma to nebavilo a potreboval som sa odtiaľ dostať pred z toho všetkého, lebo ten biznis mi ani nevyšiel, ani som tam nebol šťastný, ani som s tým nebol stotožnený. Čili, jak říkají Slováci, odjebať sa odtiaľto. Presne, hneď. A čo sa bavíme o všetkých tých prácach, tak popri každej práci som mal únik to, že som varil. A stále som varil. Jako pro někoho? Nie. Doma, keď boli grilovačky, keď bola nejaká party, tak som pre viac ľudí varil a tak. A v období, kedy sme otvárali búček predtým, tak Zuzana končila vysokú školu a že poďme si otvoriť niečo svoje. A ja som bol v tej Grand Moravii spokojný a vlastne zleniveli trošku, že nespravme to, že mne sa do toho nechce. Nie, musíme si to otvoriť. A potom... A pardon, Zuzanka studovala co? Ona vyštudovala medzinárodné vzťahy, ale už popri tom ona piekla, takže dezertína bola skorej ako búček. Jo. A potom som dal na ňu a otvorili sme a vyšlo to. No, ale tak jako přeci jenom odvážný to bylo, ne? Protože vy jste do toho dali poměrně dost peněz. Odvážne to bolo, požičali sme si od rodiny peniaze, dali sme do toho všetky prachy a vlastne ten náš prvý deň, kedy sme otvárali, tak si to presne pamätám, že
keď sme otvorili a nevyšla by nám tá prvá akcia, my sme mali prvú akciu na Picnic Boxe, čo je Rígrové sady, je tam taká ten červený kontajner v tom parku a oni tam robili také, že restaurant day. A my sme už dosť dobre komunikovali sociálne siete predtým, ako sme otvorili, že budeme to otvárať, toto budeme pripravovať. Fotili sme sa tak dosť dobre. Áno, my sme to robili nejak prirodzene, ale nevedeli sme, že čo robíme, ale vyšlo to, že boli to dobré kroky samozrejme. No a my sme tú akciu tam prvýkrát spravili, takže sme ešte nemali stále miesto a my keby sme sa nám nevydarila tá akcia, tak náš celý majetok dokopy, čo sme mali, bol 22 000 korún. A my sme tou akciou, tým, že sme to tam, že nám vyšla tá akcia, predali sme, tak sme zase pár desiatok tisíc korún našetrili a my sme za tie peniaze iba išli nakúpiť ďalší tovar na to ďalšie otvorenie. Takže sme boli úplne na knot, že sme už nemali vôbec. No a za jak dlouho vlastně tady po té první akcii jste měli to stále místo tady na tom Zelňáku? Úplne presne si to nepamätám, ale bolo to povedzme, že týždeň alebo tak, lebo tak to je krátká doba. My sme to nejak riešili a stále sme nemali povolenie od mesta, my sme tam vybavovali, volá sa to po česky, že tržní řád. Áno. Tak nám to dali povedzme vedieť, že 4 dní dopredu. Alebo tak. No, takže a pri tých 4 dňoch za tie 4 dní sme si potom my museli, povedzme, že týždeň to bolo tej akcie a za tie 4 dní sme si museli všetko pripraviť, preniesť to sem a tak. A to bolo tak, že sa začínali vtedy vianočné trhy. Aha. Takže sme začali po prvom dni, čo sme boli úplní amatéri, jak sme urobili jednu akciu, tak sme otvorili na vianočné trhy, kde boli tisíce ľudí a my sme boli úplne v prdeli z toho, že čo sa deje. No, takže ste byli vyjedení rýchle, ne? Vyjedení, nemali sme systém, my sme chodili v ten istý deň, aj kvôli tomu, že sme nemali tie prachy, tak v ten istý deň, ak sa to vypredalo, tak sme chodili kupovať ďalší tovar. Do noci sme umývali nádoby, potom sme išli variť a my sme končili povedzme o 4:00 v noci a o 7:00 ráno sme už išli a po týždni sme obidvaja sedeli na zemi v tej našej kuchyni prípravni a revali sme, že toto sme vôbec nechceli, že sme reálne plakali, že nám tiekli slzy, že úplne iná sme si to predstavovali. Ale biznisově to byl vlastně úspěch od začátku, teda od prvního dne? Áno, od prvého dňa to bol biznisový úspech a za to som doteraz vďačný, že to tak je, že vlastne sme už 8 rokov a tie naše kroky sa nám daria robiť tak, že to biznisovo funguje, lebo koľko poznám známych, hlavne z gastra, otvoria a pol roka čakajú len na to, aby im tam došiel, ja neviem, prvý, druhý zákazník. Že je strašne ťažké sa to je dostať k tým ľuďom do povedomia, presvedčiť ich o tom, že to je dobré. A čím myslíte teda, že vy jste v tomhle jakoby byli jiní, než tady ty ostatní právě gastroprovozy, které čekají na ty zákazníky, že jste vlastně od prvního dne měli ten úspěch? Bylo to tím, že jste byli na té velké akci na začátku, anebo že jste byli potom hned na těch vánočních trzích? Nie, ani jedno z toho to nezavážilo. Bolo to viac takých vecí dokopy. Ja si myslím, že dopriala nám doba. Boli sme jedni z prvých v Brne, začali sme robiť niečo strašne odlišné, zároveň je to atraktívne, na tých fotkách a tak to bolo atraktívne pre tých ľudí. Tak ten Zelňák je fotogenický, že? Jo, ale ja myslím aj to jedlo. To jedlo, také tie burgery, ktoré my sme vôbec nedávali mleté mäso do burgeru, my sme tam dávali búček, my sme tam dávali koleno, my sme tam dávali neviem čo, rôzne veci, sme si to začali vymýšľať a tým ľuďom sa to zdalo, a je to strašne bohaté a veľa toho je na tej miske. A myslím si, že toto bol jeden z tých úspechov, že to bolo zaujímavé. Možno teraz, keby to bolo, tak už je taká tá konkurencia, že už viac ľudí to robí, že už by to až také zaujímavé nebolo. A potom si myslím, že keď to ochutnali, tak my sme od začiatku dbáme strašne na suroviny, takže kto ochutnal, tak sa začal k nám vracať. A pardon, a měli jste to teda nějak, jakoby, to základní vlastně, u vás je to jídlo, že jo? Ten marketing to kolem, když by to bylo prostě hnusný, tak jak říkáte, prostě ty lidi by se nevraceli. Tak sledoval jste nějaké prostě jako recepty, prostě podle čeho to dělat, nebo jste si to prostě fantazíroval? Nevím, jestli jste se díval třeba v televizi na nějaký Ano šéfe. Nebo... Jak to vzniklo ten koncept tady toho, že dáváte koleno třeba? Mne to je až smiešne teraz, keď sa na to spätne pozriem, lebo áno, sledoval som, bola to vždycky moja záľuba, že som sledoval relácie o varení a tak, vždy som mal nejakú inšpiráciu, nikdy sme nič nevykradli, že vždy sme si išli ako keby po svojom a ja si myslím, že sme mali strašné šťastie v tom, že tie naše kroky boli z nejakého dôvodu v poriadku. My sme sa s nikým nebavili, akým spôsobom máme fotiť tie jedlá na Zelňák, akým spôsobom to máme variť, alebo či máme dávať pozor na to, že či máme rozmýšľať, či to bude chutiť ľuďom, alebo nebude. Nie, my sme si to varili podľa seba, tak ako to chutí nám, použili sme dobré suroviny a všetko sme to robili bez nejaké konzultácie podľa seba. A tie kroky boli strašne dobré a vyšlo nám to, či už to boli kroky toho, ako sme vyberali jedlá, či už to boli kroky toho, ako sme vyberali suroviny, alebo akým spôsobom sme začali používať sociálne siete. A teraz spätne vidím,
ako napríklad sú podniky, ktoré sú strašne dobré, ale majú strašne zlý marketing, alebo opačne, ktoré majú strašne dobrý marketing, ale zase nemajú... Ale nedá sa to žrať. OK, tak nedá sa to žrať. A ono je to vlastne dokopy a ešte je za tým strašne veľa tvrdej práce, ako som hovoril, extrémne veľa hodín sme mali. My sme pracovali dvaja, povedzme, rok prvý, až potom sme prijali prvého brigádnika, takže my sme makali non-stop, až to začalo prinášať to ovocie. No, já bych se jenom ještě možná krátce vrátil k tomu konceptu, protože když jste se rozhodli, že si vlastně otevřete vlastní podnik, tak museli jste si třeba sednout a říct si, tak půjdeme tímhle směrem, nebo chtěl bych dělat hamburgery, ale nechci tam dávat mleté maso, že jo, třeba chci tam dát kolem. Tak vy ste zúročil ty grilovačky asi teda. Presne, ja som ako keby tie svoje skúsenosti a tie svoje veci, alebo to bola ešte jedna vec tam bola. Boli to veci, ktoré som chcel ja jesť, ochutnať, ale nikto ich tu nerobil. Takže ja som si ich začal robiť a začal som ich robiť aj pre ľudí. To bola tá prvá vec. Zkoušel ste si to na ostatních lidech, jak im to chutná, nebo tak? Keby na tých kamarátoch a tak, a potom sme to pretavili. Presne tak. Ale nazvať to v tej dobe ako nejakým konceptom, tak to by som ani nepovedal. A ono to bolo tak, že fakt sme išli úprimne za tým, čo sme chceli my, ako to cítime. A teraz, keď sa na to spätne pozriem, nemali sme pripravený biznis plán, nemali sme pripravený koncept, my sme chceli bistro, ale zistili sme, že na to nemáme prachy. Tak sme si povedali, že kúpime si búdku a budeme to v búdke predávať. My sme si tú búdku už kúpili, potom sme išli za hygienickou poradkyňou. Ono povedala, že ale vy musíte mať kuchyňu, kde to budete pripravovať. My, že čo? Takže nakoniec nás to vyšlo drahšie, ako keby sme si robili bistro. Takže to boli úplne nepripravené kroky, ktoré teraz sú mi až smiešné, keď to možno rozprávam vám, tak vám to príde, že jak to mohlo výsť. Jak to mohlo výsť, ale ono niekedy odvážným praje a... Ano, já bych se spíš chtěl zeptat, jak jste říkal, že vlastně ten první týden, nejenom ten první týden, skoro rok vlastně jste dělali jenom 2, ale říkal se taky, že vlastně to cukrářství vlastně vzniklo ještě dřív. Tak jak se to dalo jakoby spojit dohromady tady s tímhle? To bolo tak, že cukrárstvo ako keby nejaké kamenné vzniklo teraz až pred 2 rokmi, ale to, že piekla, neviem, či už to teraz asi môžem povedať normálne, ako na kolene, doma to piekla a dávala to do nejakých kaviarní, nebolo to nikde nejakým spôsobom... Není ani první, ani poslední, si myslím. Takže to bolo ako keby brigáda pri vysokej škole, ale my tým, keď sme otvárali búček, to málo kto si ináč pamätá, lebo to nejak extra nevynímali, ale my sme každý deň mali 2 až 3 dezerty od Dezertiny. My sme možno aj v tým boli ako keby takí iní, že my sme otvorili, že chlapec a dievča, sladké a slané, sme otvorili jednu vec prvú a že všetko si to robíme sami, tak to bolo také na začiatku možno zaujímavé pre tých ľudí. No je fakt, že Dezertina není zase až tak dlouho, že jo? Ako myslíte... Vedle dopravních podniků. Áno, tá je 2 roky, teraz už bude 3. rok dokonca, ono to zase letí. To je docela dobrý místo, protože když se naštvete vedle, že zaplatíte pokutu za jízdu na černo, tak pak si můžete jít spravit chuť vedle hned. No, ono, jak ste to povedali, že to je docela dobré miesto, tak nám všetci kamaši a všetci ľudia z gastra, ktorých poznáme, nás odhovárali, že to je najhoršie miesto, nech to tam nikdy neotvoríme, že tam chodia iba bezďáci okolo a tak. A keď sme to otvorili, my sme si išli zase po svojom, ako proti všetkým. Ja si myslím, že máme jednu výhodu, alebo že máme dobré rozhodnutia, že keď si za tým stojíme, tak je to dobré rozhodnutie. Otvorili sme to a my sme z toho miesta spravili dobré miesto a už sa tam začína nejaká... Tak vy můžete říct si s pomocí Boží, protože ten barák, myslím, patří biskupství, ne? Presne tak, ako hovoríte. A máme s nimi na strašne dobré vzťahy, všetci nadávajú, že je to ťažko s nimi a tak. A my... Pečete im hosty, nebo... A jak to teď vlastně děláte s tím fungování podniku? Vy si vedete búček a partnerka si dělá dezertínu, nebo... Áno, vedieme si to každý za svoje, aj to máme tak, že keď vidíme nejaké veci, nejaké nedostatky alebo tak v tom druhom podniku, tak to máme tak, že my si to povieme a ten človek, ktorý má na starosti buď búček alebo dezertínu, tak to rieši ďalej, že si do toho nekecáme, ako aby v tom nemali neporiadok tí naši zamestnanci, že príde Zuzina a povie im tam niečo, alebo ja naopak. Jo, proste každý chce zodpovedný za to svoje. Presne tak, ale my máme jednu veľkú centrálnu kuchyňu. Máme 260 metrov štvorcových, odtiaľ robíme cateringy, odtiaľ robíme dezertínu, odtiaľ robíme búček, odtiaľ robíme vianočné trhy a ďalších miliardu vecí. My máme dokonca ešte rozbehnutý e-shop, kde predávame ten náš merch a tak. A z tejto centrálnej kuchyne to odchádza a potom si to roznesieme do tých našich podnikov alebo na catering alebo tak a už nás je dokopy nejakých 20 ľudí. To není málo teda. No, není. Podľa čoho ich vybíráte? Najdôležitejšie kritérium je to, aby sme si ľudsky sadli.
A to je úplne prvá vec, až potom ďalej nejaké veci riešime s tým človekom. Absolútne nás nezaujíma, či niečo vie alebo nevie. Zatiaľ sme každého naučili. Jo. Ale to, aby si sadol do týmu alebo aby si sadol s nami, je pre nás úplne najdôležitejšie. Stalo sa nám párkrát, že sme sa nechali zmiasť tým, že zobereme niekoho, kto je veľmi kvalifikovaný alebo šikovný, ale absolútne si nesadol do týmu a robilo to veľkú neplechu. Takže tí ľudia tam medzi sebou sú fakt jeden tím. A jak to testujete? To nejak už vycítite z toho prvého rozhovoru. Posadíte, řekni vtip třeba. Nie, je to, už na tom vidíte, aký je ten človek a ono veľakrát ten človek neprejde ďalej, potom je povedzme u nás týždeň a ďalej s nami nepracuje, lebo aj jemu niečo nesedí, alebo my zistíme, že je to trošku ináč, ale sú tam nejaké vzájomné sympatie na začiatku a podľa toho si to vyberáme. Na toto je špecialistka Zuzina, lebo ja mám strašne zlý odhad na ľudí. Hej, vždycky sa všetko potvrdilo, čo povedala ona, že ten nebude dobrý, alebo ten bude to robiť, že nie, ten vyzerá super a vždycky sa potvrdilo to, čo povedala. Takže ona je HR firmy. Presne tak. Takže radši preferujete to, že si ho naučíte sami vlastně od píky, než aby přišel už s nějakýma vlastně dovednostma od někud třeba z jiných provozů? Nebo? Okrem baristov. Okrem baristov, barista musí vedieť dobrú kávu spraviť a tých testujeme fakt, že na káve a potom je to dobré, aby si sadli, ale ostatní, my máme tuším iba jedného človeka, ktorý je vyučený. Z celej firmy. Ani my nie sme, ani... A vidíte, funguje to. Jedna věc, u toho baristy, jestli se teda u toho můžu chvilku zastavit, jo? Já vím, že to úplně nesouvisí s tím bůčkem, s tou dezertínou částečně, že jo? Protože káva a dort, nejlepší je sport, že jo? Ale já totiž piju kávu Turka, já jsem takový trošku ještě prasátko po staru. Barbar, ano, když to tak řeknu. Mě by zajímalo, co to znamená jako uvařit dobrou kávu. Mně to totiž přijde úplně jako šílený, co se s tou kávou jako dělá, jaký je to jako z toho umění. Jako. No, tak potom práve... Lžičky? No však ale vy ste to povedali, že pijete Turka, takže absolútne to pre vás nemá žiadne... No to... Tak keby ste si naliali teplé pivo. Díky. Zase vám poviem niečo, čo... Zase to testujeme my sami na sebe a my nie sme, ani jeden z nás není barista. A musíme sa zhodnúť na tom, že či nám tá káva chutí alebo nechutí. Testujeme to keď príjmame baristu, tak to testujeme na mliečných kávach a úplne najdôležitejšie je pre nás, aby bolo najkrémovejšie to mlieko. Podľa mňa. To znamená ako latte nebo cappuccino. Presne, tak cappuccino, latte alebo flat white, my si to dáme a povieme si, OK, toto je za nás, že je to v pohode, je to super a môžeme s tým ďalej pracovať. Napríklad ani Zuzina, ani ja nie sme si natoľko istí tým, že by nám niekto spravil 10 espries a my by sme vám povedali, že toto je v poriadku, tu je nejaká chyba alebo tak. To už mi príde ako... To už nechávame potom na tých baristoch. Vidíme to potom na tých ľuďoch, čo sa nám vracajú a chodia čisto na kávu a nemusia chodiť ani na dezerty, takže to potom vidíme. Ale zase ideme na to tak polopatisticky, amatérsky. Vyberáme si podľa toho, aká káva chutí nám a keď nám spravia takú kávu, tak ho príjmeme a potom už sa to nejak rieši, že necháme mu voľnú ruku, lebo ono je miliarda tých káv a povedať si, že mám najlepšiu kávu, mám takú kávu, tak už to nemá zmysel o tom vôbec sa baviť, podľa mňa. Nech si každý vyberie to svoje a my máme nejaký ten svoj štýl, my máme aj tej kávy, tej chuti tej kávy a myslím si, že tým smerom ideme a nehovorím, že to je najlepšie, je to náš, aký chutí nám. To se mi právě vlastně asi na tom konceptu nejvíc líbí, že si nešpiníte hlavu a myšlenky vlastně tím, co se píše někde v nějaké knížce a v nějaké učebnici a co řekne nějaký prostě renomovaný kuchař někde v televizi, ale že prostě základ je to, že to chutná vám a tím se za to postavíte a dáváte to těm lidem, nám to chutná, ber nebo neber. Ja si myslím, že toto je jedna z našich výhod, ako sa staviame k veciam od začiatku oproti tým ľuďom, ktorí sú vyučení, začnú nad tým moc rozmýšľať, začnú do toho pliesť rôzne iné veci a my si ideme akože najdôležitejšie je chuť a kvalita toho jedla a všetko sa nabaluje až na to. Nič nie je dôležitejšie ako kvalita, chuť jedla, kávy, dezertov a tak. A na to sa sústredíme a to, čo chutí nám alebo s tým, čím sme spokojní, tak všetko sa podriaďuje tomu. Niekto sa podriaďuje tomu. Som zažil ľudí, ktorí otvárali reštiku, došiel tam kuchár, ktorý pracoval tam a tam a tam, začal si to zariaďovať a musel tam mať, neviem, 2 salamandre, 3 pakočety a neviem čo, až tá kuchyňa vyšla na 15 miliónov a až potom tam začal pracovať ten človek. Nie. My keď niekoho prijímame a mali sme pohovory a boli u nás aj
naozaj kuchári, tak sme to povedali na rovinu. My sme ľudia, ktorí si na to zarobili sami. Vždy, keď sme mali peniaze, tak sme zarobili, našetrili, kúpili sme konvekťák. Zarobili, našetrili, kúpili sme grill. Zarobili, našetrili. Sme na to pyšní, máme tieto veci. Ak na tom nevieš robiť, tak s nami nebudeš pracovať, lebo sme mali pohovor a došiel do kuchyne týpek. No, pozriem sa, čo tu máte, či s vami vôbec budem spolupracovať. Tak toho sme hneď škrtli, že ten s nami nebude. Takže chcem povedať, že všetko sme si to nejak sami vydobili a potom máme k tomu aj taký iný ten postoj, že my sme si nikdy nepožičali, že 10 miliónov na to, aby sme za 10 miliónov spravili tú kuchyňu, ale vždy sme si zarobili, spravili to a vážime si to potom. No, já bych se chtěl zeptat, my se tady pořád bavíme o tom, že vlastně vy jste si to tak nějak dělali všechno po svém a vlastně, že to bylo to nejlepší rozhodnutí a všechno to vyšlo a tak dál, ale nepřemýšlel jste někdy nad tím, že vlastně to mohlo být úplně naopak, že jste si šli za tím svým a mohlo to dopadnout vlastně opačně? Ano, že nebylo to štěstí vlastně? Áno, ja som za to strašne vďačný, každý deň si to pripomínam, ale je tam aj tá druhá stránka, že sme boli ochotní pracovať oveľa viac ako niektorí naši kamaráti alebo ľudia, čo začínali v tom istom období. A to bol ten ešte jeden veľký rozdiel oproti ním. My sme spravili aj chyby, spravili sme prešlapy, spravili sme akcie, z ktorých sme nemali peniaze, spojili sme sa s niekým, s nejakou firmou, čo pre nás vôbec nebolo výhodné. Nejaké chyby sme robili, ale vlastne to gro toho, že sme si strašne išli za tou kvalitou, to podľa mňa není ani nejaký veľký rozdiel oproti tým ostatným, ktorí sa do toho vyznajú. Jasné. Mluvíte hodně často, používáte slovo kvalita. Podle čeho vlastně to jakoby posuzujete? Je to třeba u bůčku. No, v každej tej veci, v každej tej surovine, tak sa dá zistiť, že či je dobrá, alebo není dobrá. Dosť veľkú rolu pre nás hrá aj či je to z Česka, alebo či to není z Česka, ale není to na prvom mieste. Je to až na druhom alebo treťom mieste. A tým Slovensko tolerujete? Slovensko nechceme vôbec, ale nie, ja si robím srandu, lebo sme si robili srandu pred natáčaním. Máme napríklad hydinu, máme z Maďarska, lebo si myslím, že nikto nemá takú hydinu. To je drúbež jenom. Áno, drúbež máme z Maďarska, lebo nikto nemá v Česku takú drúbež, akú majú Maďari a kupujeme na kukurici pestované, na kukurici chované žlté kurence, z ktorých robíme smažené kura a u nás, keď si dáte smažené kura a zahryznete, tak to prso je normálne žlté. Takže úplne nakrmené kukuricou. A pochádzam z rodiny, z ktorej sa naozaj jedli domáce veci, domáce klobásy, domáca drúbež, hydina, domáce brasta. Takže toto je pre mňa to najväčšie meradlo. A takisto aj zeleninu. Ono je to také klišé, biozelenina, tak nám je to úplne jedno, či je bio, nebio, aká je. Skúšame, až kým nedosiahneme to, že pre nás je tá chuť najlepšia, tak dovtedy neberieme tú zeleninu. Takže skúšaním, a kým nám to nechutí, tak... Od koho berete v zimě rajčata, by mě zajímalo. Nerobíme celú zimu s rajčatami recepty. Fakt? No, fakt. Aha. Mne vôbec ani nedošlo. A je to. No, je to je ako sezónní veci, proste. Je to strašne jednoduché. Prečo by sme mali robiť? Lebo sú hnusné tie rajčiny v zime. No sú, práve. No. Dokonca my máme strašne dobrý kontakt na zeleninu, od ktorého bereme, neviem, či už to je druhý rok, alebo ešte len rok sme od neho brali. Volá sa to Biofarma Damnice. Je to starší pán, ktorý, tuším, bol nejaký na kriminálke v Brne a išiel do dôchodku a začal pestovať zeleninu a normálne so ženou doma pestujú zeleninu, robia si to a oni majú najlepšiu zeleninu podľa mňa v celej Českej republike, čo sa týka chuti. A on je taký presne, že skúšame toto, povedzte si, čo by ste chceli, dáme vám koriander, nasadíme vám to, vyskúšajte túto novú odrodu mrkvy. Mňa to strašne baví, on to donese, strašne sa ospravedlňuje, že tie mrkvy nie sú rovnaké. Ja hovorím, že ale nám je to jedno, že my nerobíme fine dining, my chceme tú chuť. A on má presne tú chuť, a keď moja babka mi dala, keď som bol malý a behal som tam a iba mi hodila reďkovku, že daj si redkvičku a že ochutnajú, tak on ich má presne také. On má najlepšie rajčiny, on má najlepšie všetky veci a on nám takto aj pestuje bylinky a rôzne veci navyše. A je mi to úplne jedno, či to je bio, není bio. U nás to neuvidíte nikde, že by sme sa tým chválili, že máme bio zeleninu. Nikde to nedávame. Len dojdete a tá zelenina má chuť a to je podľa mňa oveľa dôležitejšie, ako sa nejak tuto skrývať za nejaké názvy alebo za niečo také. Takže takýto prístup k tomu máme. Takže třeba právě jakoby to bio není zase až u vás prostě tak jako důležitý, prostě
prostě, že jde jenom jakoby o tu chuť a jestli tomu třeba prostě dopomůže nějak, nebo tak? Je to pravda, áno. Ale ono väčšinou je to tak, že keď je to normálne vypestované na slnku, tak to má lepšiu chuť, ako keď tomu dopomôžete trošku. Ale to som chcel ešte, že napríklad zemiaky bereme už roky, keď neberieme z českého pola, čo je taká iniciatíva Makra, neviem, či vám to niečo hovorí, tak oni sa spojili poľnohospodári a nejak ich aj podporuje štát, že chcú dostávať ako české suroviny viac k českému spotrebiteľovi, takže teraz to už 2 roky nejak frčí, tak oni majú dobré zemiaky na hranolky, ale nie zas vždy. A my sme zvyknutí na to, že berieme agrie zemiaky z Holandska. Vidíte, že napríklad ja to všade hovorím to pyšne, že to sú najlepšie zemiaky na hranolky a tie beriem. No ale vy pomáháte tím sádlem, že taky, protože to děláte na sádle, že? Je to tak. To taky nedělá každý. To nerobí podľa mňa nikto. Oni zvyknú robiť na hovedzom loji, alebo na normálnom oleji potom robia a na sádle. Mne to prišlo ako prirodzené, však na čom vám babka robila rezen, keď vám robila na sádle, kedy ani olej nebol. No. Tak mi to prišlo také prirodzené a pamätal som si tú chuť, keď mi mama urobila na panvici zo surových zemiakov hranolky. Boli na sádle, tak boli lepšie. A až po rokoch som sa dozvedel, že vlastne keď používate živočíšny tuk na smaženie, tak tie veci sú chrumkavejšie, ako keď používate rastliny. Fakt? Jo. Aha. No a my se tady pořád bavíme o zelenině. A odkud berete ty prasata, to vepřové? Všetko meso, okrem drúbeže, áno, z Maďarska? Áno, volá sa to aj maďarská drúbežárna. To najlepší búčky. A neviem, odkiaľ sú najlepšie búčky. My spolupracujeme skoro od začiatku s Maso Clouda. Sme jeho prví zákazníci, čo je úplne zaujímavé. Je k tomu taká historka, že my sme na začiatku skúšali rôzne farmy a chodili sme a zase akože sme sami, že sme sadli do auta ešte pre to otváračko a išli sme farma Mitrovský a tuším, boli sa Nemcovi, alebo ako sa volajú na Vysočine. Nemcovi, áno, tam sú, áno. Docela veľká farma. Alebo oni robia mliečne výrobky, alebo robia aj drůbež, alebo nie? Já si myslím, že oni mají krávy, podle mě, že dělají hovězí a mléčný výrobky. Ale farma Němec je jako na Vysočině velký jméno. No. A obehali sme to a ja som bol už ešte z čias, kedy som pracoval v Grand Moravii, kamarát so Sergiom Bellinim, ktorý tu má taliansku reštauráciu Trattoriu dole pod Mnenickou bránou. Neviem, či vám to niečo hovorí. A boli sme na pivko. A jak sme boli na pivko, tak sa tam objavil taký pán, došiel tam s kočíkom a tento Sergio Bellini hovorí, že toto je pán Clouda a on bude rozbiehať teraz svoj aj program z vyzretého mesa a bude mať, že brutálne meso. Tak sme si zobrali na seba kontakt a ja som takto pána Cloudu začal pred 7 rokmi, alebo kedy to bolo otravovať, že kedy to už otvorí, kedy to už spustí. A strašne sme si sadli, zostali sme aj dobrí kamaráti a my sme veľmi veľa vecí spolu aj vyvinuli a toto ma na tom bavilo. On mal napríklad akože dobré pliecko, ale potrebovali sme ho nejakým spôsobom upraviť, orezať, nechať tam viac tuku, aby bolo dobré na to naše trhané mäso. Takisto hovedzí krk. Potrebovali by sme s tým niečo porobiť a po tých rokoch už jak nás aj ľudia nejak vnímajú, že to máme dobré a tak keď dojde nejaký nový zákazník, ktorý sa venuje street foodu alebo niečomu, alebo nejakým takýmto mäsovým veciam, tak veľakrát sa stane, že chceli by sme také pliecko, ako má Búček, chceli by sme také krk, ako má Búček, chceli by sme taký Búček, ako používa Búček a tak ďalej. Takže my sme nastavili niektoré veci takisto aj s tými zemiakmi, lebo tie zemiaky, čo som hovoril, ja sa stále chcem vrácať k tej zelenine, neviem, či to je pre vás zaujímavé, ale ono je paradox. Úplně mi to teda k vám nesedí, ale dobře, no. A že s tými zemiakmi sme nastavovali aj to, akým spôsobom sa skladujú, lebo sme zistili, že tie zemiaky, keď sú dobré, sú výborné na hranolky, ale keď ich niekto skladuje pri menej ako 4 stupňoch viac ako povedzme deň, tak sa tam škrob zmení na cukor a tie zemiaky sú čierne a už nie sú chrumkavé. A na toto sme rokmi došli a toto sú všetko veci, na ktoré ja som stále dbal a toto je pre mňa tá kvalita. A jak ste na tohle přišel? Jakože jste to na dlouhodobým zkoušením. Skúšaním, zisťovaním, vzdelávaním. Poslední, co by mě napadlo, je, že to je jako teplotou skladování. Že? Toto nám trvalo povedzme rok, kým sme na to prišli. To sme s našim dodávateľom zemiakov sme to skúšali a už potom ja som si našiel nejaké videá o tom a z belgické, ak sa tam robia belgické hranolky a chemické procesy, aké tam fungujú. Ja som za tým tak išiel a stále idem do podrobna za tými vecami, aby som zistil, že čo je za tým a potom už keď na to prídete, tak potom
potom sa vám jednoduchšie funguje. Čili vy jste už takový potravinářský technolog samouk. Áno, presne. By vám na chemické škole tady měli dát už diplom. Ja vlastne nie som kuchár, ja som chemik, ja som marketér, neviem čo všetko, ale už kuchár nie som. No, já bych se chtěl možná ještě na chvilku vrátit vlastně k tomu vašemu prvnímu týdnu, protože my jsme to nedopověděli. Jste říkal, že vlastně jste jeli teda do 4 a potom od 7 znovu a potom po týdnu jste si sedli na zem. V čem jste potom změnili ten systém tak, aby vás to vlastně úplně neodpálilo, tady ta práce? Ono to bolo tak, že my sme potiahli tie vianočné trhy dokonca takto, že sme každý deň revali na zemi. Takže sme ich potiahli takým spôsobom. Čili pak Ježíšek vás vysvobodil. Ježíšek nás vyslobodil a Měli jste vůbec stromeček ten rok a dárky? si myslím, že nie. Ja si myslím, že nepamätám, neviem, možno mám to vytesnené asi úplne. Ako my na rovinu chodíme tak, že my, ak sme spolu celý rok, tak my ideme za svojimi rodinami na Vianoce, takže vždy sa rozdelíme na tie Vianoce tým, že sme celý rok spolu a už si to nepamätám, že jak to bolo, ale asi sme darčeky nemali, si myslím. Ale pamätám si to, že sme zavreli na to obdobie tých Vianoc, to bolo neviem. Tak do 23. bývají, že jo, no? Do 20. ledna? Ne, 23. se zavírají. 24. sú Vianoce, ale ja myslím to obdobie potom, že sme neotvorili na Silvestra. Jo. A ono ten prvý rok sme skúsili otvoriť, a dajme tomu, že sme otvorili, ja neviem, 5.1. Nepamätám si presne ten dátum. A vtedy sme pocítili to, že po tých vianočných trhoch, jak ľudia sú vyšťavení z peňazí, prejedení, bola zima, nebolo moc ľudí v meste, lebo jak tam neboli tie vianočné trhy, tak mesto bolo prázdne, tak my sme nemali žiadne kšefty. A vtedy sme si povedali, že už hneď ten prvý po 2 mesiacoch, alebo tak, čo sme mali otvorené, tak sme si povedali, že budeme to robiť tak, že 11 mesiacov budeme makať a na mesiac v januári, v lednu odídeme preč na dovolenku a odvtedy to potom od ďalšieho roka to robíme tak každý rok. Tak ono to asi dává smysl, protože ono stát jako zase v lednu, v zimě, jako i kdyby to bylo sebe lepší, tak... Nechcete, ani vám tí ľudia neprídu, aj to není príjemné. Ten food truck je hlavne na tú sezónu jar, leto, jeseň a potom zima nás zachraňuje s tými vianočnými trhmi. A vy vlastně v tom food trucku jste říkal, že máte poměrně velkou kuchyni, kde vlastně připravujete ty věci. Co všechno děláte na místě v tom food trucku teda? Ono sú rôzne recepty, niektoré sa robia komplet celé vo food trucku, nejaké, neviem, keď grillujeme stejky, smažené kura, keď robíme a tak ďalej, ale ja to poviem tak, že my si v úvodzovkách pripravujeme polotovary, v té kuchyni. V tej kuchyni. Napríklad my si nakrájame, odškrobíme hranolky, vysušíme ich, zavákujeme ich a nosíme si tam vakuované sáčky. Ono, keď niekedy ľudia vidia, jak to otvárame, tak sa pýtajú, že kde kupujete tie hranolky? Tak to si všetko vyrábame. A takisto si to robíme s mesom, že si všetko meso si spravíme, zašokujeme, prenesieme to tam a väčšinou sa snažím, aby zeleninu, ktorú v ten deň používame, aby sme ju načerstvo nakrájali a tak, takže tie zeleninové veci si robíme priamo na mieste, potom tie smažené veci, stejkové veci. Vlastne keď si predstavíte prípravu niečoho, čo je veľmi rýchla, tak to robíme na mieste a niečoho, čo je veľmi dlhá, tak to robíme v kuchyni. A my si ešte robíme všetky omáčky, všetky nakladané veci a takto si všetko robíme v sezóne, v kuchyni, takže neviem, robili sme teraz 140 kg okuriek a To je strašný to množství. No a v polke decembra sme už nemali. Fakt? Áno. A robili sme to niekedy, neviem, v lete alebo tak, takže... Vlastně je to food truck, ale on je furt na jednom místě, nebo vyjede to někdy? Sem tam vyjede, ale skôr je na tom jednom mieste, ono už sme si na to tak zvykli. Ja to poviem na rovinu, že pre nás to je vlastne oveľa náročnejšie s ním výjsť, lebo teraz už robíme cateringy aj tak, že my máme dodávku, máme stany búček obrandované a tak je to pre nás jednoduchšie ako výjsť tým food truckom. A pre nás je vlastne strašne nevýhodné zavrieť ten food truck a ísť spraviť ďalšiu akciu. Takže pre nás je výhodné mať otvorený food truck a spraviť ďalšiu akciu. Mám pro vás tip, pořiďte mu dvojče. Hej, je to kľudne možné. Ale práve po minulom roku ja som bol už taký, že my sme mali, okrem toho, že sme mali otvorený food truck a že sme mali otvorenú dezertinu, že sme, ja neviem, či viete, my sme pred rokom a pol vydali kuchárskú knihu, ktorá už je vypredaná. To ste zaregistrovali? Ale... Vôbec ne, to bolo asi fičák, že to... No, takže... Vyprodala se dřív, než jsme to zaregistrovali. Urobili sme 3000 výtlačkov a vypredali sme, a to je na veľmi dobré na české pomery, predať 3000. No. Sami sme si to distribuovali a tak to bolo zase tiež nejaký projekt, ktorý som si ja išiel proti múru, proti všetkým a vyšlo to. Ale to som chcel povedať, že minulý rok sme mali nejakých 110 pop-upov, mimo tohoto, keď si spočítate, to je, dajme tomu, že sezóna nám začínala niekedy v marci, březen a končila v
v listopadu, tak keď si dáte 110 akcií medzi to, tak to vychádza tuším 2-3 akcie týždenne. No to teda. A to už som povedal, že už tento rok pôjdeme trošku iným systémom, takže trošku sme ubrali z toho počtu a chcem sa viac venovať tomu búčku, túto na Zelňáku, takže bude tu nejakých viac akcií, večerných, DJ a tak. Jo, že plánujete nejaké akcie ešte okolo toho food trucku. Áno, ono sme ich aj vždycky robili, ale práve minulý rok týmto, že sme mali tie pop-upy, že sme jazdili po celej Českej a Slovenskej republike. Dokonca som mal aj na Bali som mal pop-up, ten prvý, ktorý... Na Bali? Áno. Kde na vás došli? Ono to bolo tak, že ja som tam bol na jednej akcii, kde robili domáce nudle. Vlastne poloviční Číňania, poloviční Indonéšťania a strašne... To, jak to testo tak rozvírají těma prstama? No, neboli to tie nudle, boli to také, ktoré normálne spravia cesto a potom ich akože cez stroj prepchali jak normálne talianské, alebo boli to také tie hrubé jak udony, také nejaké. A strašne mi to chutilo a ja som im nejak prezdieral tú fotku, že som tam bol u nich na akcii. Oni ma začali sledovať a celý rok mi začali písať potom, jak som bol už v Brne naspäť z toho Bali, že dali by si taký burger a tak. A keď som sa tam vracal, tak som im napísal, že borci, že idem na Bali, že dáme spolu akciu. Oni, že jasné, totálne. Tak nakoniec som tam varil. A úspešne. Jasne. A dokonca tam boli Češi a Slováci, ktorí prvýkrát ochutnali búček a bolo to na Bali prvýkrát, že sa nedostali do Brna. To je hodně zajímavé. A přijeli potom do Brna? To už som nezaregistroval potom, ale boli vtedy tam, ale niektorí z nich tam žili, takže... Byli místnáci. No, vy celkově máte rád tady tyhle destinace. Jste říkal, že jste jezdívali pravidelně na Malorku vlastně na půl roku, že? A teď vlastně Bali. Kam jezdíte vždycky v tom lednu teda na dovolenou? Zase na Bali? Jako furt jenom na Bali, jo? Boli sme párkrát medzi tým niekde ešte, napríklad cez koronu, keď sa nedalo ísť, tak sme, tam to bolo úplne uzavreté, takže sme išli na Srí Lanku a podľa mňa Zuzina už ani to tak nemá ako ja, ale pre mňa to je úplne najlepšie miesto na celom svete. Ja to tam mám rád. Není tam najlepšie jedlo na svete, nie sú tam najkrajšie pláže na svete, je tam bordel niekedy, ale stále to mám najradšej na celom svete. A neviem, prečo je tam nejaký vibe, ktorý je nevysvetliteľný. Tí ľudia sú strašne v pohode, není tam žiadna kriminalita a ja sa tam cítim ako doma. A na Malorku už nejezdíte? Nebol som už dlho. Vlastne ja som nebol na Malorke, odkedy som skončil pracovať, takže 2013, 14, neviem, nepamätám si, 15 možno. A od té doby Bali prostě. Nie, Bali bolo až po druhom roku búčku. Bolo prvýkrát, takže teraz som tam otuším 7-8 krát. Nejste takový ten klasický cestovatel, co teda chce vidět co nejvíc jakoby krajín, ale spíš jakoby si jezdíte odpočinout na to Bali. Ja toho mám precestované docela dosť a tam sa mi páči najviac toho, čo som videl. Bol som aj v Južnej Amerike, bol som v Severnej, v Európu mám precestovanú dosť veľa, v Ázii teda okrem tej Srí Lanky sme iba na pár dní niekde. Bol som vo Vietname vlastne minulý rok. Lebo ja som si dal vízaran, že som chcel zostať dlhšie na tom Bali, tak som mal iba mesačné víza, tak som musel niekde ísť a vrátiť sa naspäť, tak som išiel do Vietnamu. A zase jedlo tam bolo oveľa lepšie vo Vietname a tak, ale stále sa mi páči viac na Bali. No a jak moc to teda potom ovlivňuje tu kuchyni, protože my jsme už tu trošku na začátku naťukli, že vlastně ten hlavní váš, nebo ten asi nejznámější váš recept vlastně vychází z toho, že v Ázii nakládají prostě do Spriteu, do Coca-Coly právě ten búček. Ja si myslím, že toto je zase náhoda a ono paradoxne, ja strašne veľa receptov spíšem vždycky, keď som na tom Bali, ale nemajú vždycky, že by to boli nejaké ázijské recepty. Ja mám oddychnutú hlavu a mne to naskakuje. Mne to strašne naskakuje. To napadá v tom... Hej, ja normálne idem na skútri, tak musím niekde odstaviť a rýchlo si zapísať do telefónu, že ježiš, toto ma trklo, alebo niečo jem a iba je tam nejaká technika použitá a ja si to preložím na tú svoju nejakú... Ja som sa naučil, že nemusím na to tlačiť, že rýchlo, že musím upísať túto, jaký šalát spraviť. A tak nie, proste jem, užívam si to a mne to potom naskakuje. Jak moc to měníte vlastně ten jídelníček? No to som veľmi rád, že ste sa spýtali, lebo náš systém je veľmi zaujímavý. My meníme jedlo každý deň a každý deň máme niečo iné a máme jednu, maximálne dve veci v ten deň, takže máte garanciu, že máme úplne čerstvé tie jedlá. Sú jedlá také najpopulárnejšie, ktoré sa povedzme každé 2 týždne sa opakujú, ale my v tom týždni každý deň máme niečo iné. Takže nemáte ani jedno jídlo, ktoré by bylo ve stále nabídce? Nikdy. Ani búček? Ani búček. Dokonca ani ten, lebo ono by sa toho ľudia objedli a ono sa už naučili tí ľudia, my veľmi dobre komunikujeme to menu, my ho komunikujeme vždycky až ráno
a vlastne tým trošku nútime tých ľudí, aby sa pozreli, čo máme na tie sociálne siete. Že je to jedna z vecí, ktoré... Áno, je tam trochu napätia a dokonca už vlastne po 8 rokoch to cítim aj ja, že niektorí tí ľudia si fakt vyberajú, že toto je moje obľúbené, toto by som chcel vyskúšať, ja dojdem, zajtra už nemusím, lebo teda teraz sa mi to páči, ale už na druhý deň nedojde ten človek. A potom musím uznať teda, že cez víkend dávame také väčšie klasiky a je to preto, lebo cez víkend chodia väčšinou ľudia, ktorí sú nie z Brna, ale sú takí, ktorí sem dojdú na výlet a oni to majú nejak nasledované z tých sociálnych sietí a majú nejaké svoje obľúbené recepty, ktoré by chceli ochutnať. Tak to je možná, teď se dostáváme k naší pravidelné rubrice Proč právě Brno? Které město v České republice máte nejradši a proč právě Brno? Ne, ale že vlastně asi v tomhletom jakoby to Brno taky má výhodu, že má velmi dobrou pověst, co se týče jakoby gastrometropole, ne? České určitě teda. Možná i díky vám? No to taky určite. Tak to dúfam teda, tak to by som bol rád, keby to tak bolo. Ja si myslím, že Brno je najlepšie mesto na celom svete. Aj bez toho, aby ste mi to museli tlačiť. Ja to tu mám... Ja vždy, keď idem do Prahy, alebo do Bratislavy, alebo do Viedne, tak tam chodím rád na jeden deň na výlet, alebo na 2 dní na výlet. Ale vždy sa rád vraciam do Brna. A ja si myslím, že Brno absolútne nemá vibe hlavného veľkomesta, turistického mesta. Brno má totálny vibe domáckeho mesta, kde chodia tí Brňáci chodia jesť. To v Prahe nemáte. Vy v Prahe v centre, keď otvoríte hospodu, tak Pražáci sa tam aj nedostanú. Oni tam aj nechcú ísť do centra. Myslím, že normálny Pražák nechodí ani na Václaváka, ani na Staromák, že? Áno, presne. A toto je ten strašný, možno, že ani u nás, ani my nechodíme toľko na Svobodiak ako tí turisti, ale zase tých turistov je tu málo. A tie podniky, ktoré chcú, aby to tu fungovalo, tak musia byť dobrí pre tých Brňákov a musia rátať s tým, že tí ľudia sa budú vrácať a chodiť naspäť. A toto je ten veľký rozdiel oproti tým veľkým mestám, kde je veľmi veľa turistov. My stále ešte nežijeme z tých turistov. Je to nejaké percento našich tržieb, ale je to malé percento oproti tomu, čo chodia Brňáci, ľudia z kanclov, biznismeni, IBMK, plus študenti a tak ďalej. Takže my sa všetci musíme sústrediť na to, že my si musíme dávať sakramenský pozor, aby sme nenasrali tých ľudí, lebo keď ich nasereme, tak potom už nebudú chodiť. Důvěra se ztrácí jednoduše. Presne tak. No já myslím, že je to vlastně i s tou cenotvorbou v tom Brně, že jo? Protože v Praze jsou samozřejmě lokality, kde to můžou napálit a ví, že prostě ten turista, je mu to jedno a dá to za to, ale jak říkáte, v tom Brně, jako vám sem vlastně může dojít kdokoliv, že jo? Tam chodí úplně všichni a vlastně musí to být asi ta cena nastavená tak, aby si to mohl dovolit i ten student, i třeba ten pracující, nebo... No tak, ale zase úplně nejlevnější nejste, že? Nie. Ja som k tomu chcel povedať, že ja sa na to nepozerám sa na študentov, že či si to môžu alebo nemôžu dovoliť. Mám na to trošku iný názor. Ja si tú cenotvorbu spravím tak, ako to vychádza, snažím sa použiť čo najkvalitnejšie suroviny, aké viem a dávam dôraz aj na to, že tú veľmi dobrú surovinu, ktorú máme, ktorú fakt sa snažíme dobre vybrať a nepokaziť toto našou prácou, tak tú surovinu dostane ten človek v úvodzovkách trošku lacnejšie, ako by ju dostal v reštike, lebo je na sudoch a dostane to ako keby na stojáka v papierovej tácke. Takže si myslím, že keby to, čo dostal niekde v reštike, tak by to bolo ešte drahšie a snažím sa to stále komunikovať tým ľuďom takto. Neberiem na to ohľad, či je to študent alebo niekto iný. Nacením si to tak, ako to je a radšej budem, keď ten študent dojde raz za 2 týždne, ako keby mohol dojsť každý deň, ale musím používať nejakú lacnejšiu surovinu. Takže takto to máme nastavené. Ja si myslím, že sme nejaká taká zlatá stredná cesta, že myslím si, že oproti ostatným street foodom to máme trochu vyššie, ale to, čo používame, keby to bolo zohľadnené na tanieri s personálom, ktorý vám to donese, tak sme úplne na inej cene. No já jsem to myslel spíš tak, že si to nemůžete třeba dovolit napálit, tak jako v té Praze, já nevím, na Staromáku, kde vlastně ta přirážka může být třeba dvojnásobná. Přesně tak, přesně tak. Tak to áno, to určite. To většinou nikdy nevrátí. Oni s tým počítajú, že už nikdy neprídu. Vaší taxikáři určitě. No já bych se ještě rád vrátil k těm vašim zásadním a dobrým rozhodnutím. Jak jste vyříkal, že jste třeba měli velmi dobrý marketing, aniž byste nad tím vlastně nějak extra přemýšleli, nebo se to učili, tak mě by nejvíc zajímalo vůbec ten název Bůček. Kdo to vymyslel, vy? Ja vám to poviem presne, jaká bola tá historka. My sme išli, ešte som pracoval vtedy v Grand Moravii a išli sme, už sme tuším mali objednaný ten food truck a stále sme nemali názov. A samozrejme, že pre to otváračko sme chodili a skúmali a v tej dobe sme išli do Viedne na otočku, lebo tam mal byť nejaký food truck fest alebo niečo a išli sme sa tam pozrieť, že čo predávajú, aké to tam je, koľko to stojí a tak. A
Na konci Brna, jak sme vychádzali, tak sme zobrali stopára z Fínska, takého mladého chlapca. Čo bolo divné, v živote som nezobral stopára a nejak sme tak išli a zakecali sme sa a my sme sa bavili dosť o biznise vtedy so Zuzinou a riešili sme práve aj to meno a tak. A snažili sme sa to všetko po anglicky vysvetliť tomu pánovi, tomu mladému chlapcovi z Fínska, ktorý cestoval, medzi tým sme sa aj po slovensky bavili, medzi tým niečo s ním po anglicky a tak. A on sa pýtal, že o čom sa bavíte a my, že riešime meno, že chceli by sme niečo také akože zvučné a že v tom období už začali vznikať také kaviárne a že bolo to vždycky také akože, ten názov bol taký, že srandovný, jednoslovný, dobre znel a tak a že to musí byť niečo ako, že búček, a my sme na seba tak pozreli, že robíme to mäso a úplne to tam zarezonovalo a jemu sa to tiež páčilo ako keby v tej angličtine, že ten búček a vtedy sme sa rozhodli, že to bude búček. Takže to bolo taký ako z nebe niekde proste spadlo. Presne takto to vzniklo. Išli sme do Viedne v aute s fínskym stopárom a vzniklo to. Když normálne stopáře nebere. Áno. Ale k tomu marketingu se vlastně pojí vlastně ten váš znak, který teda dnes na sobě nemáte, vlastně toho prasete. A máte. A já samozřejmě musím to zmínit, dneska už jsme se před natáčením o tom bavili, že vlastně docela velkou asi celorepublikovou propagaci vám udělal Kuba Menšík, vlastně soutěží Masterchef, který nosil váš brand celou dobu, vlastně tady toho. Vy jste nějak dobří přátelé, nebo dělal to pro vás za úplatu, nebo... Kolik to stálo? Ja by som išiel ešte predtým, lebo vlastne ten znak, ktorý je znak prasaťa, tak to nebol originálny náš znak, ale my máme na food trucku, máme taký pattern, ktorý vychádzal z nejakého toho nášho logotypu a tam sú rôzne veci, že kuchárska čiapka, sekáčik a prasa. A my sme úplne na začiatku spravili prvú sériu šiltoviek, kde bol nápis búček a bolo to, ja neviem, že 10 šiltoviek v tej dobe. To bolo úplne malé pre našich nejakých známych a nie že pre zamestnancov, pre nás a pre našich známych, vtedy sme zamestnancov ešte presne tak. A druhú sme spravili potom nejak o pol roka a my sme nejak rozmýšľali, že čo. A z toho paternu sme vybrali prasa, potom sme chceli, že kuchárskú čapicu, potom sme chceli, že sekáčik. No a jak sme spravili to prasa, tak si to začalo žiť svojím životom a ten merch nám robí veľkú časť našich príjmov. Máme normálne vybudovaný e-shop a máme akože miliónové tržby za rok. Predávame to po tisícoch. Na tom merči. Na tom merči a robíme už, máme rôzne spolupráce, ktoré sú už teraz akože že s nejakými, ja neviem, influencermi, značkami a tak ďalej a tak ďalej. A je z toho ako keby jeden normálna odnož toho biznisu celého. Ale ešte premostím k tomu Menšíkovi naspäť. Kuba Menšík je od začiatku náš zákazník, a z ktorého sa stal náš kamarát ešte predtým, ako bol známy. Vždy, on pracoval niekde v nejakej fabrike a stávalo sa, že po nočnej často sa zastavil, on býva v nejakej dedine v Říčky alebo niekde tam a vždy sa po nočnej zastavil v Brne a zastavil sa u nás, dal si jedlo, pokecali sme a odišiel. Medzi tým sme začali už rozbiehať vo veľkom ten merch a on to začal nosiť, že si kúpil nejakú šiltovku a ľudia to začali aj zbierať, lebo rôzne farebné kombinácie robíme, ktoré sa podobajú napríklad na nejaké, tie farebné kombinácie na nejaké týmy športové a tak a robíme si z toho takú trochu srandu a je to celé také, že je to lákavé pre tých ľudí a Kuba začal zbierať tieto šiltovky a on mi raz píše, neviem, že počúva, že ešte je to tajné, ale že ja idem do Masterchefa a že môžem si tam dať tú šiltovku a mňa to vtedy aj nenapadlo, hovorím, že jasné, že môžeš, však daj si, však čo, hovorím si, že bude variť, bude mať moju šiltovku a potom mi píše, že tak prešlo to cez produkciu, môžem to mať a ja som si to celé... To překvapilo, že to prešlo přes tú produkciu. Oni to Možná to nepochopili. Oni podľa mňa nepochopili, o čo ide. On, jak im to vysvetlil, oni si možno mysleli, že on si dal že si dal vyrobiť nejaké šiltovky. Ja si myslím, že tam bolo nejaké nedorozumenie, lebo to neexistuje, že by to prešlo. Že Na Nově jakoby normálně to stálo, já nevím, prostě třeba milión, že jo? Tak to hovorím, že to by muselo. A zrazu, ja sa priznám, že ja nesledujem vôbec tieto súťaže. A zrazu iba začali chodiť ľudia a začali sa strašne predávať tie šiltovky a niečo. Tak ja som napísal Kubovi, Kubo od nás teraz. Často aj dostáva jedlo zadarmo, samozrejme, často všetky šiltovky teraz aj nové dostáva on, lebo už je ako keby náš taký ambasador sa z neho stal. No ale zrazu sa stalo to, že z tej značky sa stalo niečo,
pre veľa ľudí nemá spojitosť s búčkom, s futrakom na zeľňáku, ale je to značka s prasaťom. No, začali to nosiť kuchári, začali to nosiť ľudia z gastra, začali to nosiť mesiári. Strašne veľa ľudí si to spojí s tým svojím. Niekedy si na rozlúčku si to zoberú, alebo si spravia srandu. Tým, že my to robíme limitované, robíme to po 100 kusoch, robíme to niekoľkokrát do roka, máme bundy, máme trička, máme šiltovky, máme zimné čapice, ako veľa tých vecí máme a vždy robíme ako keby z jednej farby, že 100 kusov a tým pádom je to trochu limitované, tak tí ľudia už sú naučení, že ja keď to dám von, že môžete, o deň môžete začať objednávať, tak my to niekedy do hodiny predáme a potom zase povedzme 2 týždne nemáme nič. Takže vy ste spíš už oděvní firma, než... Ja som aj rozmýšľal, že by som otvoril taký malý obchod, butík, kde by boli iba búček veci. No. Ale si zoberte, že jak je to dobre z marketingového hľadiska, že ľudia si kupujú niečo, čo chcú mať a zároveň vám robia reklamu po celej Českej a Slovenskej republike, kde keď sa niekto už spýta, čo to je, tak povedia, že to je búček a to povedomie tej firmy sa vám dostáva do strašne širokého hľadiska a ešte vám za to ľudia platia. Že to je vlastne úplne zase náhoda taká, ktorá... Až budete mít ten butík, tak já bych udělal to bronzové prase ve tvaru, jak je bík na Wall Street. Je to veľké, jo. Alebo tuto, jak zvyknú byť tie... Obohodit brněnské sochy. No já právě jsem se vlastně chtěl taky trošku k tomu outfitu dostat, že? Protože tohle je kouzelné teda. Mně to připomíná dětství. No, kde niekde u detka na... No jasně, monterky, modráky. No tak ono, aby ste to pochopili, tak my sme urobili monterkové tieto košele a je to trošku odkaz na St. John, čo je jedna z najprogresívnejších reštaurácií ever, ktorá je v Londýne. A ich majiteľ nosí práve takéto monterkové bundy a my sme spravili už 2 roky po sebe, spravili sme 2 roky dozadu zelené a teraz minulý rok modré, ktoré mám úplne najradšej, tak sme spravili s tým merch a má to strašný úspech a ľudia... Pozrite, ja som došiel na podcast, došiel som v monterkovej bunde, stojím si za tom a vôbec s tým podľa mňa nemáte. V pohodě, mně se to strašně... Tady nejste v ovální pracovně, tady můžete nosit, co chcete. Hlavně to k vám jako sedí, jako úplně super. Já myslím, že to jako... Kdo sa trošku ako vyzná do takého nejakého trendového kuchárskeho varenia, tak ono je to trendové, čo sa aj mody týka vo svete. A kdo to vymýšlí teda tady ty vlastně Je to skoro všetko moja práca. Ako ja sa tomu venujem najviac. Zuzina to vyslovene nemá rada, nechce sa o to zaujímať a je to až pre ňu nepríjemné, keď má niečo nové vymyslieť, že radšej to nechá na mňa, alebo že rýchlo to poďme spraviť, nech to má už za sebou, lebo aj v dezertíne mávame rôzne veci, nejaké mimo jedla. Ju zase baví taká tá keramika, to, čo tam máme, tie hrnčeky. Jo. Ale tie veci moc nie, takže do toho sa ja púšťam. Napríklad teraz máme super vec, ktorá vyjde vlastne... Kedy vyjde tento podcast? Za týden. No výborné, tak si spravím trochu reklamu a budeme mať teraz nový merch a bude to celá kolekcia, bude to tenisové oblečenie, budú to trička a šiltovky a bude to robené jak Lacoste, jak je ten krokodíl, ale celé sme to komplet prerobili takisto zelené s bielým lemovaním, ale je to prasa. Takže tu bude iba také malé prasa. Aby vám pak nedošel dopis z Francie, akože... Myslím, že keď tam je prasa, tak je to v pohodě. Ale to by teda chtělo fakt získat nějakého, jako, protože Česká republika je v tenisu výborná, že jo, tak získat jako ambasadora nějakého jako tenistu, že jo? No, nám sa to, tým, že sme celkom obľúbení, tak nám sa dosť aj darí to, že keď robíme tie fotoreporty, tak veľakrát sa stane, že je to na nejakých aj známejších ľuďoch, alebo sú tam nejaké odkazy na niečo, takže to fotíme rôzne na... Já bych teda, teď bych se do toho dal fakt jako i sám prostě obul dostat prostě to prase na Wimbledon. No ale to by bolo veľmi drahé teda. Já vím, že jo, no, ale stalo by to za to. A tady ta modní odnož, jak vy jste to vlastně sám nazval, že máte už samostatnou v podstatě odnož tady toho biznisu, tak to vzniklo vlastně tím velkým zájmem o ty kšiltovky, o ty první, nebo? Áno, ono to bolo tak postupne a vždy sme urobili sme, že 10, potom 20, potom 50, potom 100, potom sme ich urobili, že 2-krát za rok, potom sme ich urobili 3-krát za rok, potom sme ich urobili každý mesiac a teraz už si robíme normálne kolekcie, ktoré máme na rok dopredu pripravené a sú tam pripravené aj iné veci, ako máme spolupráce s rôznymi nožmi a tak, takže celé to dáva nejaký zmysel. A s tím Kubou děláte nějaké akce ještě?
Ako myslíte, že varenie alebo tak? No i ohledně vaření vlastně. Pripravujeme to už asi rok a stále nám to nevyšlo. Takže máme, a ja to možno aj prezradím, Kubo má pripravený, že by došiel k nám spraviť holanďák, že by sme spravili večernú akciu, aby sme spravili holanďák do žemle. Má nejaký špeciálny recept, tak toto pripravujeme a už to tak dosť dlho. A nějakou kolekci oblečení s ním? Mali sme s ním, lebo on jak nosil flanelové košele, tak sme dali vyrobiť šiltovky, ktoré mali flanelový červený a na tom bolo červené prasa, tak to bola jeho kolekcia. Super. Jenom tak se zeptám, na kolik vyjdou modráky? Ja si to nepamätám, 1200 korún. Super. Krásný monterky. Musím se podívat, jestli ještě nemáme nikde ty podědovy. Jirko, ale já nevím, jestli na tebe budou mít velikost teda. Ste si to chytili, toto je bunda, ktorá je vyrobená, ušitá vo Francúzsku. Áno, toto sú francúzske a majú akože fakt dobrý strih. Že nekupujete to na Olomoucké tady, nebo? Nie. Všetko, čo máme, čo používame aj šiltovky a tak sú, napríklad šiltovky používame, neviem, či poznáte Flexfit, tak to je, buď máte New Era alebo Flexfit, sú to najlepšie šiltovky, ktoré môžete použiť a my si na to len šijeme tie veci. Trička, keď používame, nikdy nepoužívame Gildan a všetky tie tie, ktoré sa používajú ako firemné trička, ale normálne si hľadáme značky, ktoré skúšame to prať. Momentárne napríklad na trička robíme na Urban Classics, na organickú bavlnu, takže aj na toto všetko dávame ako úplný dôraz, lebo reálne my nosíme tie veci do roboty a povedzme 2-krát týždenne to periete, tak ja nechcem, aby si to niekto kúpil, vypere si to a má to zle. Chcem, aby to vedel používať. Ještě řekněte, takhle už pomalu k závěru, když jdete do hospody, tak jste takový ten člověk, který si to tam umí užít, prostě vypnout, anebo jako čučíte a říkáš? Som ten prvý človek a musel som k tomu dospäť a už to mám roky tak, že fakt mi to je, nehovorím, že mi to je úplne jedno, viem si tú situáciu ako prebrať, že či ideme za nejakým dobrým jedlom, alebo či si to ideme užiť, ale neprúdím, som ochotný odpustiť viac ako ľudia, ktorí nie sú z gastra, či sa týka servisu, či čo sa týka jedla. Naštve ma jedna vec, keď idem niekde, kde je to fakt, že drahé, očakávam od toho niečo a není to také, ako by som si predstavoval, neriešim to, ale vlastne ma to sklame. Ale ja mám radšej skorej obyčajné hospody, ktoré sú zase veľmi dobré surovinami a technikami kuchárskymi. Takže nemusím chodiť do fine diningu, ale moja najobľúbenejšia hospoda v Česku je u Kalendu napríklad. Neviem, či to poznáte. Tak to sú podľa mňa úplní bohovia, čo sa týka varenia. Fakt akože používajú vnútornosti, neboja sa toho, techniky sú tam úplne dokonalé, ale stále je to pivko, jedlo za 300 korún, veľká porcia, je to totálna bomba. Dáte si někdy smažák? Jo, jakže niekedy. Jakže niekedy. Ja mám rád McDonald, ja mám rád smažáky. Jasné. To by sme si rozumieli? No, poznáte určite kuchárov. Ja nepoznám kuchára, ktorý nemá rád McDonald. A ja som na to prišiel prečo? Lebo to chutí úplne ináč, ako všetci, čo varíme. A ja som myslel, že ste na to prišiel tým, že sa tam všichni potkáte potom. No hej, a to bežne sa potkávame aj s týmto, s Otom Vašákom, z SN sme sa potkali na guličkách v Ikei a tak, takže to je úplne normálne, že všetci tí kuchári vlastne chcú jesť niečo iné, ako oni varia, lebo ste nad tými vôňami a vlastne vám to iné vám oveľa viac chutí potom. Nehovorím, že často, ale mám rád. No, ja som s tým strašne známy, že ja žerem sračky ako často. Já mám taky otázka, jako jestli to fakt ty sračky jsou, že jo? No sú. A proč? No akože ten mekáč? No tak je to totálne nevyvážené, čo sa týka hodnôt, takže je to napichané niečím, neviem čím, ako konzervantmi, keď necháte ten burger 2 týždne niekde, tak sa mu nič nestane, že ho môžete zjesť po 2 týždňoch, jak je vonku. No, to studený nechutná. No ale v mikrovlnke zohriatý je taký istý, jak ste si ho dali. Takže áno, je to nedobré, je to nevyvážené. Je to nezdravé. A je to nezdravé, no. No to možná tak nějak konsoliduje s tou mojí taky závěrečnou možná otázkou, protože my se tady bavíme o tom, kolik máte těch biznisů a ještě odnoží těch biznisů a vlastně hodně toho si řešíte sám. A takže určitě jste velmi vytížený časově a vůbec pracovně, ještě do toho, jak vy říkáte, sem tam jíte sračky. máte nějaké vlastně metody na nějakou, já nevím, duševní hygienu, zdraví nebo něco takového, co děláte, abyste mohl vlastně takhle fungovat dlouhodobě? Hej, musím strašne veľa vecí musím robiť
musím to vyrovnávať všetko. A... Jde to z prasenice v tom mekáči, ne? Jo. Ale je to strašne jednoduché. Ja dosť veľa sa hýbem, aj keď to není vidno na mne, ale chodím s trénerom cvičiť, do toho chodím ešte aj sám cvičiť a to mám skoro teraz, že 4 až 5 krát do týždňa chodím. Chodím rád ráno, povedzme od 7, aby som už o 8 vedel fungovať, takže si to odcvičím. Potom chodím do prírody, mám skúter, Vespu, na tom sa vozím, takže to je moja taký relax. A chodím na výlety, čo je úplne asi najlepšie, že vypadnúť z toho Brna, nech nestretnete nikoho, koho stretávate každý deň a chodím väčšinou za jedlom. Včera som bol napríklad vo Viedni a chodím tam na Ferhat Doner, to je podľa mňa najlepší kebab na svete, ukážem vám potom fotky, keď sme našli. To je úplne úžasné. Oni tam majú super vec, to ešte, neviem, či to môžem povedať, ale oni tam majú hneď v tej kebabárni majú pekáreň, kde si pečú čerstvé také bagety, do ktorých to dávajú a oni ich neohrievajú. To znamená, že vždy je čerstvá tá bageta, povedzme 5-krát denne im dodávajú, zozadu im vynesú von tie rohlíky, ktoré sú maximálne hodinu staré a do toho to dávajú. To je podľa mňa najväčšie gro toho a mäso majú úplne úžasné. A kde to je ve Vídni? Ja sa nevyznám sa vo Viedni, takže neviem, Ferhat Doner sa to volá. A... Jirka už si kupuje lístek na vlak. Tak... Já mám ve Vídni jako skvělý třeba zážitek, byl kamarád, který tam pracuje, tak mě vzal na Fobo tu polévku, ano. Ale jako s Wienerschnitzlem, že v tom bylo normálně, to bylo výborný. Tak to nepoznám. No, je to ten Wien-Meidling, tam je to nádraží, jsem tam přijel vlakem a prostě jdete prostě dolů na takový náměstí, je tam stanice metra. Jak to najdu? Já to najdu a normálně tam jsou... A tam je náměstí a na tom je milion jako miniaturních stánků, ale do kterých se dá jako vstoupit, že to jsou fakt jako že tam jsou třeba 4-5 stolů a je tam prostě třeba, já nevím, Řek, je tam Turek a je tam tady i nějaký prostě Vietnamec. Ještě to není ten Nachtschmarkt. Je to dole, alebo je to normálně jako... Ne, normálně jako na place. Tak ja si myslím, že to bude ono, lebo je tam aj Grek a to všetko. Je to taká ako keby dlhá ulica. Tohle je náměstí. Tak to není ono. No to je jedno, no tak to si pak brodíme. A tam dělají Fobo normálně, ale prostě místo toho... to dobré? Výborný. Rezen, dobrý, Fobo, dobré, dokopy. Ale já mám rád taky mekáč, tak otázka, jestli já jsem ten metr správnej. Nie, podľa mňa je to strašne dobré si to priznať, lebo všetci majú radi mekáč, ale niektorí si to nechcú priznať. Jasně. Ve 2 ráno po cestě na dálnici vždycky zachrání mekáč. Tak jo, tak díky moc, že jste se stavil tady u nás v Pivovarském domě Poupě a ať se vám daří. Já už se těším, až půjdu odsud přímo na Zelňák na ten burger. Tak ďakujem pekne. Díky moc. Zdarec jak svinia. Zdarec jak svinia. Slyšeli jste podcast Zdarec jak sviňa a budeme rádi, když nám dáte odběr a like. Jsme i na Facebooku a Instagramu. Tož zdarec jak sviňa.